aké je to spoznať takto naživo také hviezdy, ako sú Robo Vitek a Jano Mucha? Tak naživo som ich už zo párkrát videl na štadióne, ale ako spoznať, pokecať trocha je celkom fajn. Máme len dobrých futbalistov a títo chlapci, chalani majú rád veľmi futbal. A ja som tiež bývalý futbalista, takže ja som odohral, dosť dlho hral, takých 30 rokov som hral futbal. To nás tak motivovalo, aby sme mali tú besedu. Decka sa tešili, pýtali sa veľa zaujímavých otázok. Vás ako učiteľov to tým pádom asi teší, že sa zaujímajú aj o futbal, aj o šport celkovo. No samozrejme. A videl som, že nielen chlapci, ale aj dievčatá sa pýtali a mali dosť zaujímavé otázky.